Dobrý deň. Slovensko si 29. októbra bude v komunálnych voľbách voliť nových primátorov, starostov a miestnych poslancov. Holíč má na post primátora mesta dvoch kandidátov. V abecednom poradí Boris Bízek, ktorý má 46 rokov, je konateľ a kandiduje ako nezávislý. No a druhým kandidátom je Zdenko Čambal, 60 rokov, ešte stále pôsobí ako primátor mesta Holíč a kandiduje za strany SNS, Smer SD, Hlas SD a Sme rodina. Do relácie sme pozvali za rovnakých podmienok oboch kandidátov. Boris Bízek sa však rozhodol nevyužiť našu televíziu ako médium pre svoju predvolebnú kampaň a tak svoju účasť v predvolebnej diskusii nevyužije. Ale my tu v našom štúdiu vítame Zdenka Čambalu, ktorý prišiel. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, pozdravujem všetkých poslucháčov Československej regionálnej televízie. Vy ste primátorom už štvrté volebné obdobie. Čo je ten hlavný dôvod, pre ktorý ste sa rozhodli kandidovať už po piaty raz? Pozrite sa. Dôležitá otázka. Ľudia potrebujú istotu a bezpečnosť vo svojich domoch. Poslednú dobu sa na mňa obracalo veľmi veľa holíckych spoluobčanov a žiadalo ma, aby som ďalej pokračoval vo svojej práci a aby som mesto zjednocoval a robil zmier. To sú výzvy, ktoré sa nedajú odmietnúť. Pozrime sa, čo sa na nás valí z Bratislavy, z Európy. Ekonomická kríza, energetická kríza, migrantská kríza z východu, z Ukrajiny a teraz aj z juhovýchodu, z toho predného východu. A toto sú skutočnosti, ktoré len tak neprefičia, ale budú trvať nejakú dobu. A bohužiaľ mám nepríjemný pocit, že dlhšiu dobu. Takže z tohto dôvodu som sa rozhodol ešte raz kandidovať, lebo mesto potrebuje spoluprácu, mesto potrebuje pokoj a mesto potrebuje istotu. A za tejto situácie potrebuje mať na svojom čele človeka, ktorý má skúsenosti, ktorý má odvahu a ktorý je znalý problematiky. Načetli ste už jednotlivé krízy, ktorým čelíme nielen ako svet, ale aj ako Slovensko a ktorým bude čeliť aj mesto Holíč. Poďme si to teda rozobrať na drobné a pozrieť sa na to tak nejak podrobnejšie. Vo svete teraz rezonuje vo veľkom energetická kríza. Aké opatrenia ste prijali alebo momentálne zvažujete, aby ste ako mesto zvládli nasledujúce asi veľmi ťažké obdobie? Celých 16 rokov, čo pôsobím vo funkcii primátora, tak sme fungovali v takom úspornom režime. Každé jedno euro, než sa vydalo, tak sa minimálne dvakrát v dlani obrátilo a pozrelo sa a vyhodnotilo sa, na čo to ide, prečo to ide a či ten výdaj tých verejných zdrojov je relevantný tomu výdaju. Čo sa týka tejto energetickej krízy, treba si povedať, nikto ju nezapríčinil ani z Holíča, ani zo Slovenska. Proste ale musíme to brať ako fakt a musíme sa tomu prispôsobiť. Tá kríza sa nám neprispôsobí. Tie opatrenia v prvom rade čakáme od vládnúcej garnitúry. Zatiaľ je ten stavovský klub primátorov či starostov trochu nešťastný, že tie opatrenia doteraz neboli špecifikované a neboli deklarované. Boli viacej menej vo všeobecnej rovine. Čiže aj v tej všeobecnej rovine momentálne my ich každý svojím spôsobom aplikujeme. Jediné, čo môžem povedať, že ten úsporný režim a to šetrenie v žiadnom prípade sa nedotkne edukačných zariadení, to znamená jak predškolských, tak školských. Deti budú chodiť do školy, žiadne online, lebo tie negatívne dopady toho online vyučovania dodnes znášame. A nielen medzi tými deťmi, ale aj v tom stave učiteľskom. Bohužiaľ, to je holý fakt. Čiže budú v teple, bude sa svietiť. Zase sú opatrenia toho úsporného charakteru, ktoré sa ani implementovať v praxi nedá. Napríklad zdravotnícke zariadenia, domy sociálnych služieb a tak ďalej a tak ďalej. No, takže je to tiež zložitá otázka, na ktorú sa zložito odpovedá. A čo je vždy dôležité v takejto situácii, každý jeden ten
primátor či starosta musí byť maximálne kreatívny a flexibilný, reagovať na vzniklú situáciu. Ja som sa aj chcela opýtať na to, že aký je váš postoj k tomu, že či by ste si vedeli predstaviť, že školy by sa alebo škôlky v určité dni napríklad zatvorili, takže ste proti tomu. Už som dal jasnú odpoveď. Ste proti tomu a takisto som sa chcela opýtať na to verejné osvetlenie, lebo niektoré mesta už avizovali, že možno v niektorých hodinách nebudú svietiť, takže aj proti tomuto ste, nepripúšťate to. Toto už sme vyskúšali, možno, že si to Holíčan, občan mesta Holíčani nevšimol. Bolo obmedzené verejné osvetlenie od tej, kedy začne svietiť, áno, je to podľa tej intenzity toho denného svetla, zhruba do 22.00 to bolo na 100%, od 22 do 00.00 na 75%, od polnoci do 4. ráno na 50%. Žiadne veľké úspory to nevygenerovalo. Proste mali sme tento problém vyriešený už v minulosti, že tie energeticky náročné výbojky boli nahradené ledkovými žiarovkami, ktoré majú oproti ním 7-krát menšiu spotrebu elektrickej energie. Čiže tá intenzita viacej menej bola stále rovnaká, tam sa akorát znížil ten kužel a vo finančnom vyjadrení to bolo dohromady, ani sa nejdeme baviť o percentách, skôr o promíle. A kde budete teda šetriť na prvom mieste? Čo vidíte ako takú prvú vec, kde viete, že budete škrtať? Ako tiež dôležitá otázka. Tak ako som sa vyjadril, sú určité segmenty, ktorých to šetrenie, aj keď ja predpokladám, že každý jeden ten zodpovedný pracovník, či riaditeľ alebo štatutár, či už toho edukačného, školského alebo predškolského zariadenia, ten úsporný režim nastavený má. Čo sa týka samotného mesta, keď to bude nevyhnutne nutné, určite sa bude musieť siahnuť do segmentu kultúrno-športového. Presuňme sa teda na ďalší problém, ktorý Holíč možno v týchto dňoch má, a to je práve tá migrantská kríza, ktorú ste už aj spomínali. Predsa len Holíč je prihraničné mesto a nejakú víziu do budúcna, ako riešiť tento problém musí mať. Tak viete si predstaviť sústrediť napríklad migrantov na nejaké jedno miesto, kde by dostali nejaké základné hygienické veci alebo nejaké teplé jedlo, aby sa nepotulovali po nociach, po uliciach, aby Holíčania možno, lebo je to predsa len taká téma, ktorá možno trošku rozdeľuje tých Holíčanov. Samozrejme. Je to vždycky o nejakej solidarite a spolupatričnosti. Sú to proste ľudia, ktorí sa dostali do nezávidenia hodnej situácie a treba im podať pomocnú ruku. Toto nie je záležitosť len Holíča, alebo len Trnavského kraja, či Slovenska, ale celej Európy. Bohužiaľ, na jednej strane a chvála Bohu na druhej, Slovensko nie je pre nich zaujímavou krajinou a proste sme len takým tranzitom. Čo sa týka tej prvej odideneckej krízy v súvislosti s vojnovým konfliktom Ukrajina-Rusko, štát do toho vstúpil relatívne masívne tým, že vyhlásil pre týchto odidencov mimoriadnu situáciu. Túto otázku viacej menej som čakal od okresného úradu v nedávnej minulosti, prišla teraz v piatok, že ako sme nachystaní pomôcť týmto migrantom z toho Blízkeho východu, Sýrie, Afganistan a tak ďalej. Odpísal som, že máme nachystané kapacity, ktoré boli pripravené pre tých ukrajinských odídencov, momentálne sú voľné, takže tieto môžeme poskytnúť, ale na druhej strane sa pýtam, lebo máme na krku energetickú a samozrejme aj ekonomicko-finančnú krízu, tak sa pýtam, či sa budú refundovať tie náklady, o ktorých ste teraz aj vy, pani redaktorka, spomenula. To znamená, či už košatenie, hygiena, prestravovanie a bohužiaľ, keď je viacej takýchto ľudí sústredených, musí tam byť aj nejaká ostraha. Bola spätná odpoveď, že bohužiaľ pre migrantov z toho Blízkeho východu vyhlásená mimoriadna situácia nie je, čiže každé jedno mesto, ktoré sa na to podujme, to bude musieť znášať na vlastné náklady. Nie som teraz presvedčený, že by sme mali rezervy riešiť túto záležitosť, ktorá je plne v kompetencii štátu. Ale samozrejme, človek, keď sa ocitne v núdzi, tak je úplne normálne a prirodzené, že aj tá samospráva, či už je to komunálna, alebo tá regionálna, tú pomocnú ruku podá. Presuňme sa ďalej. Do Holíča vedie pekná cyklotrasa popri Morave. Po dokončení cyklotrasy povedie až do Skalice, ale v Holíči chýbajú cyklochodníky pre cyklistov. Plánujete možno v ďalšom volebnom období, ak budete zvolení, práve výstavbu cyklochodníkov priamo v meste Holíč?
Musím poupraviť, to nie je jediná cyklotrasa. Prvá cyklotrasa, ktorá bola otvorená pred 2 či 2,5 rokmi, vedie zo zámku smerom na Mikulčice, respektíve na tú novú lávku. Áno, tá je veľmi pekná, ale myslím priamo v meste, keď sa už chcem posunúť Antiochískej. Treba si uvedomiť jednu vec, a to je, kde sú dnes nejaké cyklotrasy alebo cyklochodníky v mestách. Tie sú na úkor buď chodníkov, alebo stávajúcich komunikácií. To, čo vidím, povedzme, v Bratislave, alebo aj v tých väčších krajských mestách, je na zasmiatie a zaplakanie zároveň. Áno? Proste tie ulice a tie cesty v tých mestách už dnes nenafúkneme. A dá sa toto robiť, áno? Riešiť tá doprava. Povedzme tak, jak je to v Nemecku, v Mníchove, že sa išlo pod zem. Na to treba zdroje, aby sme tu dopravu mohli dostať aj pod zem a potom by mohli sa aj budovať relevantne bezpečné a spôsobilé cyklotrasy aj priamo v tých komunitách, to znamená v tom meste alebo v tej obci. A možno budete prvé mesto na Záhorí, ktoré budete príkladom pre ostatné. My máme ešte jednu takú, nepoviem, že smolu, ale skutočnosť nepríjemnú, že cez mesto Holíč idú dve cesty prvej triedy. A pokiaľ nebude vybudovaný ten obchvat, za ktorý už bojujeme veľmi veľa rokov a už sa to posunulo do tej fázy, že sú vykúpené pozemky, že územná situácia, všetko je tam schválené, akorát od minulého roku, od novembra, Slovenská správa ciest, pod ktorú gestiu toto patrí, si nesplnila svoju úlohu a to znamená upgradeovať rozpočet a zároveň do tej projektovej dokumentácie zakomponovať všetky tie nové legislatívne zmeny, ktoré sa týkajú dopravného zákona, ktoré už od tej doby, než sa tá pôvodná projektová dokumentácia urobila, prišli. Áno, ubehol pomaly rok a pre mňa, z môjho pohľadu, táto jednoduchá úloha za 12 mesiacov nebola splnená. Takže teraz čakáte práve na správu ciest, aby sa to pohlo ďalej? Aby sa urobila prvá časť konečne. Realizácii malo prísť už na jar budúceho roku. Určite to takto nebude. A najprv sa musí spraviť tá prvá časť obchvatu, to znamená zo strany Ocenice smerom na Holíč. Parkovanie v Holíči je oproti okolitým mestám, ako napríklad Skalica alebo Kudely, spoplatnené, ale určite je to problém aj čo sa týka parkovania v meste alebo na sídliskách. Ako plánujete riešiť práve problém s parkovaním? Viete, zatiaľ vždy padajú otázky, čo budeme robiť s tými parkovacími miestami. A ja si myslím, že už je na čase položiť aj otázku, čo budeme robiť s tým neúmerne rastúcim počtom aut v tých mestách. Proste to je už dneska kardinálny problém. Čo sa týka parkovacích miest, áno, máme spoplatnené. Ľudia, dovolím si tvrdiť, na 99% to vnímajú pozitívne. Z toho dôvodu jedná sa hlavne o tú KBVčku, čiže ako zástavbu, že keď príde, tak si to auto má kde zaparkovať. To vidíme to hlavne v televíznych novinách, jak v tých mestách, kde toto takto zariadené není, nie je, že s tým autom niekedy krúži pol hodiny aj hodinu, než sa mu ho podarí zaparkovať, alebo ho má zaparkované aj 3-4 km od svojho trvalého bydliska. Každý rok sa vybudujú vždy nové a nové parkovacie plochy, hlavne hovorím v týchto KBVčkových lokalitách, ale bohužiaľ je to na úkor tých zelených ploch. Tiež do nekonečna, aj keď to riešime tými zatravňovačkami, proste aby bolo zadozučinené tých vodozádržným opatreniam a tak ďalej a tak ďalej, ale tiež do nekonečna sa tie parkovacie plochy na úkor zelených ploch robiť nedajú. Je cieľ, a je vízia a je cieľ vybudovať parkovací dom na tom súčasnom parkovisku, ktoré je pri bývalom kultúrnom dome. Takže to by malo čiastočne odbremeniť tú situáciu, hlavne v tej KBVčkovej lokalite.
Ďalšej výzve, ktoré môžete čeliť, je dobudovanie komplexného športového areálu. Váš protikandidát Boris Bízek má v programe práve takéto dobudovanie. Aké máte vy plány so športovým areálom? Lebo na vašich sociálnych sieťach sme sa dočítali, že máte plány o výstavbe kúpaliska v tomto športovom areáli. Tak dočkajú sa holičania toho vysnívaného kúpaliska, o ktorom snívajú už dlho? Tiež obšírna, respektive otázka, na ktorú treba obšírnejšie odpovedať. Nech sa páči. Ja vnímam v Holíči, že máme dve také lokality, ktoré by mali slúžiť oddychu a športu. Áno. Prvá, to je jednoznačne mestský holický štadión, z ktorého revitalizáciou sme už započali dávnejšie. Treba si uvedomiť, že tento mestský štadión je majetok mesta, všetky pozemky, všetky budovy, všetok hnutelný a nehnutelný majetok patrí mestu, o ktoré sa stará, ktoré spravuje, ktoré prevádzkuje a hlavne kde dáva aj financie na chod tohto štadióna. Vedenie tej Iskra má trošku iný uhol pohľadu, čo sa týka s tým správcovaním toho štadióna. No proste je to mestské. Oni sú tam vo výpožičke, áno, sú tam momentálne jak v nájme, bezplatnom a samozrejme, že im to slúži. Čo sa týka tohto holíckeho mestského štadióna, áno, ten je veľmi rozľahlý a to spomínané kúpalisko je preň vhodná lokalita, aby ten bazén tam bol. Viete, o bazéne sme sa bavili už v minulosti, už v predchádzajúcich voľbách som povedal, že to je moja priorita. Len vybudovanie takého bazénu, nie len toho predospelých, ale aj toho detského, je náklad, to ešte neviem, či keď bude sa upgradeovať ten rozpočet, či to nie je málo, zhruba 1,5 milióna eur. A najprv tie financie sme hľadali a očakávali, vedeli sme, že nebudú v tých finančných mechanizmoch, ktoré na to v minulosti boli určené, áno, v tých jednotlivých grantových výzvách, ale mysleli sme, že toto sa objaví v pláne obnovy. Bohužiaľ, tie naše nádeje ostali plané, takže musíme toto riešiť z vlastného rozpočtu, čiže z úverových zdrojov. A budovanie kúpaliska v tomto priestore, v tomto areáli holíckeho športového areálu je úplne normálne, prirodzené, vojde to tam a doplní ten celý športový stánok do tej maximálnej komplexnosti. Pozrite sa, vybudovalo sa tam veľké ihrisko s umelou trávou za 550 000 bez dane. Áno, máme umelé osvetlenie tam. Proste aj pre ten futbal, ale neslúži to len k tomu futbalu, aj pre ten futbal sú tam vytvorené relevantné podmienky, aby sme nehrali nejakú tú horskú šiestú ligu, ale môjim cieľom v budúcnosti blízkej je vrátiť tú slávu zašlu holíckému futbalu a posunúť ten futbal tam, kam patrí, kde v minulosti bol. Holícky štadión využíva napríklad atletický klub pod vedením pána Roučku, ktorého športovci dosahujú aj v tom útlom veku, aj tí starší vynikajúce výsledky a šíria dobré meno nielen tomu klubu svojemu atletickému, ale aj celému mestu Holíč. Ano. Je tam workoutové ihrisko, kde tiež vlastne sa alternuje, toto workoutové ihrisko alternuje tie iné priestory, kde tí mladí sa otužujú a získávajú potrebnú telesnú zdatnosť. Takže ten priestor je priestor komplexný je a plány sú. A plány sú. Čo sa týka toho druhého, takej športovo-oddychovej zóny, tým je jednoznačne areál blízkosti veterného mlynu a novovybudovanej rozhľadne. Tam plánujeme ďalšie workoutové ihrisko a taktiež pre tých najmenších nejakú lanovú opičiu dráhu. Nájomné byty sú problémom vo všetkých mestách. V Holíči bude v blízkej dobe sa odovzdávať do užívania nová bytovka na ulici Márie Terézie. Uvažujete s výstavbou aj ďalších bytov? Nájomných teda bytov a v akých lokalitách? Jednoznačne, jak sa vybuduje vždycky a odovzdá do užívania nová bytovka, tak v tom momente sa rieši cieľ vybudovania ďalšej. A ešte není dávno, v tomto volebnom období, bola časť poslancov proti
budovaniu jednej bytovky. Zhodou okolností aj protikandidát, ktorý tu momentálne absentuje. A ten priestor je stvorený preto, aby sa tam vyrástla, aby tam vyrástla tá ďalšia bytovka. To je na ulici Holého, na tzv. Majírkách. A čo sa týka do ďalšej budúcnosti, no bude sa musieť pozmeniť územný plán, aby sme mohli, lebo možnosti pozemkové v oblasti Terezián už sú vyčerpané. Tam je ešte jeden pozemok, len je ten tak popredkávaný inžinierskými sieťami, že tam je momentálne stavebná uzávera, takže tam sa robiť nedá. Takže v blízkej budúcnosti, okrem tej na Holého ulici, zmenou územného plánu vygenerujeme ďalšie možnosti pre budovanie nových bytových jednotiek, lebo proste bez tých bytov nových nemôžeme stabilizovať a nie sme schopní stabilizovať mladých ľudí v meste a samozrejme aj tie úzkoprofilové profesie ako lekári, učitelia. Našich divákov určite zaujíma aj to, že keďže kandidujete, okrem toho, že kandidujete na post primátora mesta Holič, aj na župana Trnavského samosprávneho kraja, ak by ste vyhrali v oboch voľbách, ktorý post by ste uprednostili? Ja už som to hovoril, áno, že v prípade, že hovorím hypoteticky, áno, že by som vyhral v obidvoch voľbách, tak určite by som išiel na tú vyššiu métu. Lebo z tej vyššej méty, to znamená z tej stoličky predsedu samosprávneho kraja, som tomu mestu schopný viacej pomôcť ako primátor. Na záver nám ešte povedzte, prečo by mali Holíčania voliť práve vás? Tak ako som na začiatku odpovedal na vašu otázku, prečo som sa rozhodol kandidovať, tak znovu iba zopakujem, že čakajú nás neľahké časy. Či už tie spomínané krízy, emigrantská, energetická, finančno-ekonomická. A čo mňa hlavne trápi, že spoločnosť je veľmi rozbitá, úplne heterogénna. A z toho dôvodu, nakoľko tieto skutočnosti, bohužiaľ, sú tu a nebudú trvať krátku dobu, tak to mesto potrebuje stabilitu, istotu a bezpečnosť a pokračovanie v tom procese svojho rozvíjania a zveľaďovania. A preto potrebuje na svojom čele človeka skúseného, znalého problematiky a taktiež odvážneho. A všetky tieto atribúty si dovolím tvrdiť, že stelesňujem. A občania mesta Holíč poznajú veľmi dobre môj pracovný životopis, poznajú veľmi dobre, že keď dám slovo, tak to platí. A poznajú tiež veľmi dobre, že za tým svojim pracovným životopisom a za svojím menom si vždy budem stáť. To bol Zdenko Čambal, kandidát na primátora mesta Holíč. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem pekne a ja. A vám, milí Holíčania, ďakujeme za pozornosť a želáme vám ešte pekný deň. Dovidenia.